eToro patrí medzi najväčšie platformy na sociálne obchodovanie a investovanie na svete. Prostredníctvom eToro môžete investovať do akcií, ETF fondov, komodít, mien, indexov, ale aj kryptomien. Všetko z jednej jednoduchej platformy. Medzi najzaujímavejšie funkcie, ktoré eToro ponúka, patrí napríklad copy trading, možnosť automaticky kopírovať obchody skúsených investorov, smart portfolios, profesionálne zostavenie portfólia zamerané na rôzne odvetvia a témy, social feed, priestor, kde môžete zdieľať svoje investičné myšlienky, komentovať alebo sledovať názory iných investorov. Poplatky u eToro sú vo väčšine prípadov nízke, napríklad nákup ETF fondov je bez provízie. Platforma sa snaží nájsť rovnováhu medzi jednoduchosťou pre začiatočníkov a funkčnosťou pre pokročilejších obchodníkov. Vďaka neustálemu vývoju si eToro udržiava silné postavenie medzi najvyužívanejšími investičnými platformami na svete. V tomto videu vám ukážem jeho hlavné výhody a nevýhody. Vysvetlím poplatky, ktoré si účtuje a ukážem, čo všetko ponúka od investičnej platformy až po služby pre klientov. Poďme si teraz prejsť hlavné výhody a nevýhody eToro, aby ste si mohli urobiť vlastný obraz o tom, či vám táto platforma bude vyhovovať. eToro patrí medzi najznámejšie a najdlhšie funkčné platformy v oblasti online investovania. Je licencovaný v Európskej únii aj mimo nej. A čo je dôležité, je registrovaný v Národnej banke Slovensko, takže spadá pod dohľad našich domácich inštitúcií. Na jednom mieste môžete investovať do akcií, ETF, ale aj špekulovať cez CFD kontrakty, najmä meny, indexy, komodity či kryptomeny. Táto rozmanitosť robí z eToro platformu, ktorá pokrie potreby väčšiny investorov. Pokiaľ nechcete investovať veľké sumy, eToro vám umožní nakupovať aj frakčné akcie a ETF fondy už od $10. To znamená, že môžete kúpiť napríklad časť akcie Tesly alebo Amazonu bez toho, aby ste museli minúť stovky eur. Jedna z hlavných funkcií eToro je tzv. Copy trading. Môžete si vybrať profesionálneho investora, napríklad niekoho, kto má dlhodobé zisky alebo konkrétnu stratégiu a automaticky kopírovať všetky jeho obchody. Portfólio sa vám aktualizuje v reálnom čase a vy nemusíte nič riešiť, len si vybrať, komu dôverujete. Každý profil má transparentnú históriu, rizikovosť a štatistiky obchodov tradera, takže si viete urobiť vlastný výber. Pri copy tradingu cez eToro neplatíte žiadne ďalšie poplatky za kopírovanie, ale nemáte kontrolu nad výberom aktív, stop lossom či risk managementom. Preto je dôležité dôkladne si vybrať, koho kopírujete. Ak nechcete kopírovať jednotlivcov, môžete si vybrať aj tzv. Smart portfolios. Ide o tematické ETF portfólia, ktoré spravuje eToro samo. Zamerané sú napríklad na umelú inteligenciu, čistú energiu, biotechnológie alebo diverzifikované portfólia veľkých firiem. Tieto portfólia sa pravidelne rebalancujú a sú ideálne pre dlhodobých investorov, ktorí hľadajú pasívne riešenie. Používateľské rozhranie je veľmi jednoduché a intuitívne. Či už používate počítač alebo mobil, všetko je dostupné aj v češtine, takže sa nestratíte ani bez znalosti angličtiny. Príjemná voľba je najmä pre tých, ktorí preferujú maximálnu jednoduchosť. Aj keď si eToro účtuje nulovú komisiu pri nákupe ETF, zarába na spreadoch, teda na rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. Pri niektorých aktívach, najmä pri CFD alebo kryptomenách, môže byť tento spread výrazne vyšší ako u konkurencie. Všetky vaše vklady sa automaticky konvertujú na americké doláre, čo znamená, že pri vklade a výbere platíte konverzný poplatok. Dobrou správou je, že európske akcie a ETF už môžete nakupovať aj priamo z eur účtu, no zvyšok portfólia bude stále v dolároch. Ak sa rozhodnete kontaktovať podporu, musíte počítať s tým, že budete komunikovať v angličtine. Pre niektorých to nemusí byť problém, ale pre úplných začiatočníkov to môže byť mierne obmedzujúce. Klienti eToro klubu majú k dispozícii manažéra účtu, ktorý rozpráva v ich rodnom jazyku. Ak sa rozhodnete obchodovať alebo investovať cez eToro, mali by ste rozumieť tomu, ako fungujú poplatky. Aj keď sa eToro prezentuje ako platforma bez provízií, nevšetko je úplne zadarmo. Poďme si to rozobrať. Najväčšou výhodou eToro, že pri nákupe ETF fondov neplatíte žiadnu komisiu. Ale na nákup akcií platíte presnú komisiu 1 euro a pokiaľ budete nakupovať akcie z Austrálie, Hongkongu, Dubaja alebo Abu Dhabi, platíte komisiu 2 eurá. Pri CFD obchodoch, ale aj pri kryptomenách, eToro účtuje spread. Tento spread môže byť výraznejší najmä pri volatilnejších aktívach, ako sú menšie kryptomeny alebo menej likvidné akcie. Takže aj keď neplatíte klasickú komisiu, spread je náklad, ktorý vám môže ovplyvniť výsledok obchodu. Ak si otvoríte CFD pozíciu a neuzatvoríte ju v ten istý deň, eToro si účtuje tzv. Swap. Tieto poplatky závisia od konkrétneho trhu, objemu a smeru obchodu. A viete si ich pozrieť v platforme ešte predtým, než otvoríte obchod. Pre dlhšie držanie pozície môže tento poplatok výrazne narásť. A teraz veľmi dôležitý bod.
Etero funguje výlučne v amerických dolároch. To znamená, že pri vklade alebo výbere v eurách sa vám automaticky prevedie mena na USD alebo naspäť. Za túto konverziu si Etero účtuje poplatok, ktorý je zvyčajne okolo 1 až 1,5% z vloženej sumy. Ak plánujete investovať v eurách, rátajte s týmto nákladom. Klienti Etero klubu majú zľavu z týchto poplatkov. Pokiaľ investujete cez eur účet Etero, tomu poplatku sa môžete úplne vyhnúť. Každý výber z účtu bez ohľadu na sumu a spôsob je spoplatnený fixným poplatkom $5. Ak máte založený eur účet, tento poplatok neplatíte. Ak sa 12 mesiacov neprihlásite do platformy a nemáte otvorené žiadne obchody, Etero vám začne účtovať mesačný poplatok za neaktivitu vo vašom účte, okolo $10. Nie je to koniec sveta, ale dá sa tomu vyhnúť jednoduchým spôsobom, že sa aspoň raz za rok prihlásite do svojho účtu. Link na detailné informácie o poplatkoch brokera Etero nájdete v popise videa. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako vyzerá samotná platforma Etero a čo v nej môžete nájsť a pre koho je určená. Platformu Ether môžete používať cez prehliadač alebo mobilnú aplikáciu a v oboch prípadoch je ovládanie veľmi jednoduché. Rozhranie je čisté, prehľadné a navrhnuté tak, aby ste sa v ňom zorientovali aj bez predchádzajúcich skúseností. V platforme máte k dispozícii jednoduché grafy s možnosťou prepínania časových rámcov. Grafy sa zobrazujú priamo pri konkrétnych aktívach, teda ak si otvoríte akciu Tesly, hneď uvidíte jej vývoj a môžete si spraviť vlastnú základnú analýzu. Jednou z najunikátnejších vecí na Etero je sociálny rozmer platformy. Pri každom aktíve nájdete komentáre ostatných používateľov. Môžete ich príspevky lajkovať, diskutovať alebo si sledovať obľúbených investorov. Je to ako investičná sociálna sieť, kde sa viete inšpirovať aj od skúsenejších investorov. Etero má vo svojej platforme integrovaný software TradingView. To znamená, že máte možnosti pokročilej technickej analýzy. Môžete pridávať do grafu rôzne indikátory ako je RSI, MACD alebo klzavé priemery. Môžete používať základné technické nástroje ako sú trendové línie alebo Fibonacci retracement. Ak si chcete platformu najskôr vyskúšať, Etero ponúka demo účet s virtuálnym kapitálom $100,000. Bez rizika si môžete otestovať zadávanie obchodov, kopírovanie investorov alebo sledovanie portfólií. A to všetko v rovnakom prostredí ako na reálnom účte. Etero nie je len o kopírovaní obchodníkov. V skutočnosti ide o komplexnú investičnú platformu, kde si môžete vybrať z množstva aktív a produktov. Akcie, ETF fondy, CFD na akcie, indexy, komodity a kryptomeny. Podrobný prehľad investičných aktív a produktov nájdete v recenzii na našom webe, odkaz vám zanechám v popise tohoto videa. Etero patrí medzi málo brokerov, kde môžete kryptomeny nakupovať dvomi spôsobmi. Buď môžete krypto obchodovať ako CFD, ak špekulujete na rast alebo pokles s použitím finančnej páky, alebo ho reálne držať, napríklad Bitcoin, Ethereum alebo Cardano, ktoré si môžete neskôr presunúť do vlastnej kryptopeňaženky s názvom Etero Money. Služba Etero Money je doplnková služba v platforme Etero, ktorá funguje ako digitálna peňaženka a finančný nástroj na správu vašich prostriedkov. Umožňuje vám presunúť kryptomeny z Etero účtu do Etero Money peňaženky, čím ich skutočne vlastníte. Môžete z nej kryptomeny odoslať na externé peňaženky, prijať kryptomeny z iných peňaženiek alebo zmeniť kryptomenu za inú kryptomenu. Tak, a sme na konci recenzie. Poďme si to ešte v krátkosti zhrnúť. Etero je podľa nás skvelou voľbou najmä pre začiatočníkov, ktorí hľadajú jednoduchý spôsob, ako začať investovať. Či už do akcií, ETF alebo kryptomien. Obrovskou výhodou je copy trading, teda možnosť automaticky kopírovať profesionálnych traderov. Bez toho by ste museli rozumieť analýze alebo striehnúť na trh. Platforma je veľmi intuitívna, má čisté rozhranie a funguje bez komplikácií aj na mobile. Ak chcete začať investovať jednoducho a bez zbytočných komplikácií alebo si len vyskúšať kopírovanie profíkov, Etero môže byť veľmi dobrým prvým krokom. Ideálne, ak máte čas alebo chuť sledovať trhy denne alebo chcete, aby vaše peniaze pracovali. Odkaz na registráciu účtu a našu detailnú recenziu na webe nájdete dole v popise videa. Ak máte z Etero nejakú skúsenosť, pokojne ich napíšte dole do komentára. Alebo sa ma môžete opýtať na hocičo, čo vás zaujíma. Nezabudnite dať like, odber a sledujte aj ďalšie videá, kde vysvetľujem, ako nakúpiť ETF alebo ako začať s tradingom. Majte sa dobre a prajem veľa úspechov na burze.